Čaute, dnes si ukážem indikátor HTF, ako ho správne používať. Ja som Michal a som full-time trader, kde sa zameriavam na obchodovanie pro firiem. Za posledný rok som vytiahol viac ako $150,000 v payoutoch a čo je lepšie, moji študenti vytiahli viac ako $500,000 v rámci payoutov. Poďme sa pozrieť na HTF Candle Overlay. Je to v podstate indikátor, ktorý vám ukazuje v rámci jedného grafu ostatný timeframe, aby ste nemuseli preklikávať na rôzne timeframy. Je to výhoda vtedy, keď máte možnosť používať len jeden monitor, prípadne ste niekde na cestách, máte notebook, prípadne len tablet. Do jedného grafu si viete vložiť napríklad graf hodinový, daily, kľudne aj weekly, záleží to, aké timeframe používate. Vďaka tomuto indikátoru si môžete určiť, či má alebo nemá zmysel vstúpiť do obchodu. Poďme si to rovno ukázať. Je to indikátor, ktorý sa volá HTF Candle Overlay. Je to od The Tick Magnetu a v podstate nastavenie je jednoduché. Môžete si tam pridať dva indikátory, jeden si dáte offset napríklad na 50 a vidíte, že mám tu daily timeframe, hodinový timeframe v rámci jedného grafu. Keď to nastavíme troška opačne, to znamená, tento nastavíme na hodinový, to znamená, ja používam hodinový timeframe na to, aby som si určil nejaký smer, nejakú likviditu a následne môžeme si dať daily timeframe, ktorý vieme použiť prípadne na daily bias. Takže to viete nastaviť, koľko sviečok má obsahovať daná tá sekvencia. Pri daily nám kľudne budú stačiť napríklad 3, prípadne na určovanie daily bias v rámci grafu, aby sa to nezabudli, kľudne stačia 2 sviečky, keďže hodnotíme ten uzáver s predchádzajúcim highs lows. Nastavíme si to takto a môžeme krásne vidieť. Ja môžem byť na 3-minútovom grafe, na 5-minútovom grafe, kľudne na 15-minútovom grafe, ale stále vpravo vidíme tieto high timeframe sviečky. Je to veľká pomocka v tom, že keď sa veľa zaseknete v podstate na tom kľudne 5-minútovom timeframe, strácate kontext, čo sa môže diať z toho vyššieho timeframeu a vtedy môže prísť tá zlá situácia alebo to zlé rozhodnutie, ktoré vás privedie k tomu nie úplne šťastnému obchodu, ktorý skončí na stop losse. Takže pokiaľ by som teraz chcel ísť do longu, máme tu nejaký uptrend v rámci 5-minútovky, mohol by som to chcieť využiť ako long a zapnem si high time frame indikátor a tu môžem vidieť jednu zaujímavú situáciu. Máme tu vlastne jednu sviečku, táto sviečka nám môže vyberať tú predchádzajúcu sviečku, môže to byť nejaký sweep týchto highs a môže nám to točiť dole. Takže pokiaľ by som bol seknutý na menšom time frame, nemal by som tento pohľad na ten väčší time frame a mohol by som to zbaviť úplne opačne. Rozhodne vám odporúčam používať tento indikátor. Ten väčší náhľad na tom trhu je vždy lepšie mať, a ako potom byť stratený na tom malom timeframe. Veľa ľudí robí hlavný a najväčší problém to, že sa fakt zasekne na malom timeframe, takže väčšinou na minútovke, kľudne 5 minútovke a stráca ten prehľad, čo sa deje z toho väčšieho timeframeu. A ten vyšší timeframe je vždy dôležitejší. Ako som na začiatku videa spomínal, je to lepšie využívať na jednom monitore. Samozrejme, môžete to používať, keď máte viacej monitorov, prípadne nejaké väčšie monitory. Ja osobne to teraz aktuálne nepoužívam, pretože mám 2 ultrawide monitory, kde v podstate mám na jednom stabilne otvorený 3-4 grafy a na tom spodnejšom 49 mám tiež 2-3 grafy vedľa seba plus platformy, na ktorých obchodujem. Ale rozhodne to odporúčam používať, keď máte jeden monitor, tablet, notebook, kde nemáte možnosť ten väčší náhľad na viacej grafov, ale ak samozrejme máte napríklad nejaký ultrawide monitor, viete si tam dať kľudne takto 3 grafy vedľa seba a tiež je to dobré mať. Ale samozrejme tento high time frame indikátor vám šetrí miesto a šetrí čas aj s daným preklikávaním tých timeframeov a podobne. Toto video vzniklo na základe komentárov z predchádzajúceho videa, kde ste si o to zažiadali a ak vás zaujíma niečo ďalšie, čo ja používam alebo ste videli u mňa na streame, neváhajte a napíšte to do komentárov. Ak máte záujem o obchodovanie a chcete sa v tom zlepšovať, prípadne ste úplne na začiatok, máme pre vás pripravený 5-dňový online seminár Core X, ktorý prebehne od 3. do 7. mája. Bude to 5-dňový online event, kde sa zameriame na obchodovanie prostredníctvom kapitálovej arbitráže, kde vám netreba žiadne peniaze ani žiadne skúsenosti. Lístok je zdarma, zaregistruj sa dole, odkaz je pod videom a nezabudni, záznam nebude.